Krásný den, vážení přátelé. Dnes se budeme věnovat opět produktům společnosti Dactylna International Limited a vybrali jsme si produkt kondicionér, nebo tohle je šampón, halogel a kondicionér. Začneme s týmto z kraja, šampón. Opäť je to môj obľúbený prípravok, a to z jedného dôvodu, že nemusím viac kozmetických prípravkov nosiť napríklad so sebou, keď idem na služobnú cestu, pretože týmto šampónom si nielen, že viem vyčistiť vlasy, viem si s ním vyčistiť pokožku tela, to znamená, pôsobí aj ako mydlo, veľmi jemné. V kozmetike ho používajú dámy na vlastne jemné čistenie a odličovanie tváre a takisto si s ním vynikajúco vyčistíte zuby. No, takže tu opäť vidíte dôkaz tej čistoty týchto výrobkov, len takú skúsenosť trošku vtipnú z Poľska, ktorú sme mali, kde pán, ktorý zle pochopil prípravok, ktorý mal užívať na žalúdočné vredy, ano, mu povedali, že má často používať ústnu vodu. No, a on si nezapamätal tú ústnu vodu, ale to, že sa to má často používať a tento šampón sa nazýva šampón na časté používanie. No tak mu dali šampón. On si ho zobral, začal ho užívať. Samozrejme, nič sa mu nestalo v tom zlom slova zmysle, práve naopak, po mesiaci prišiel a povedal, že chce opäť tento šampón, ktorý mu vlastne poriešil problém so žalúdočnými vredmi a keď sa dotyčný pri okienku pýtal, a prosím vás, že to je na vlasy. A on mu hovorí, dobre, keď je to na vlasy, a ja teda chcem šampón, ktorý je síce na vlasy, ale ja ho používam na žalúdočné vredy. Takže šampón halogel je to vlastne sprchovací gel, veľmi kvalitný, s obsahom kúskov bahna z mŕtvého mora. Takže pôsobí aj ako taký jemnulinký peeling na povrch pokožky a zároveň ju vyživuje. Preto ho odporúčam nepoužívať len tak, že sa natriem a hneď to osprchujem, ale keď už si to nanesiete na telo, tak nechajte to 5 až 10 minút pôsobiť. Aspoň tú časť tela, ktorá je vynorená napríklad z vane. To doporučuji u šampónu, poněvadž to uvolňuje ty kořínky vlasové. Pokud jsou spazmy vlasových kořínků, že, tak to není dobré vůbec té pokožky, té hlavové. Takže i ten šampón, vlastně všechny ty výrobky chvilku nechat na těle působit. Tak, šampón, áno, ako si spomínal, stimuluje vlasové cibulky, ale keď ho vlastne necháme taký šampónový zábal aspoň na pol hodinky, teda na 30 minút, tak dokonca stimulujeme podmozgový prívesok. No, takže keď ste vyčerpaní, unavení, pri hyperaktivitě u dětí a podobně, velmi dobrý. A taky odstraňuje bolesti hlavy, takže máme vyzkoušeno, že, a to i na sucho, nemusíte si zrovna umývat hlavu, a když se trošku toho šamponu nanose na hlavu a masíruje se do té pokožky, tak po 5, 7 nebo 10 minutách prostě odchází bolest hlavy. Taky mám naskoušené. Mnoho ľudí má problémy s lupmi vo vlasoch. Áno. Tento šampón a v kombinácii s kondicionérom tomu dokážu naozaj veľmi kvalitne a rýchlo zabrániť. Samozrejme, tento kondicionér okrem toho vynikajúco vyživuje vlasy. No. Ľahšie sa rozčesávajú, chytajú nádherný lesk. U mě už ne, ale pro vás, co ty vlasy máte, tak to jsou ideální. Takže naozaj skvelá kombinácia do každej kúpeľne, kde chcete mať zdravé regeneračné prostriedky, ktoré nielenže očisťujú, ale vyživujú vaše telo. Že vy sa síce tým natierate a idete umyť, ale za ten čas, keď tomu chvíľočku teda necháte ten čas, ako hovorím, 5 až 10 minút, sa vstrebávajú výživné látky, ktoré obsahujú tieto výrobky do krvného obehu. A opět platí, že i kdybyste cokoliv snědli z těchto produktů, nic se vám nestane. Spíš naopak. Tak. Ještě budete na tom lépe než předtím. Napríklad ako ten pán z Poľska. Mějte se pěkně a opět platí, že veškeré dotazy mailem, na Facebook, přes Messenger a případně se podívat na naše webové stránky, ať nasajete ty další informace, anebo se můžete zúčastnit jakékoliv naší přednášky, ty přednášky jsou bezplatné a jsou na Slovensku i v České republice. Mějte se pěkně, nashledanou. Dovidenia.